Jimmy Rogers a veľká hospodárska kríza 1928. Niekde vlaky rýchle sú, niekde iskry popol a dym. Niekde vlaky rýchle sú, niekde iskry popol a dym. Môj zrak sa však upiera k náklade a kom pomaly. Tak dajte mi už práci a dajte mi aj výplatu. Tak dajte mi už prácu a dajte mi aj výplatu. Ja chcem sa vrátiť domov, zlomiť cudziu lopatu. Som tak strašne unavený, strašne smutný a strašne sám. Som hrozne unavený, hrozne smutný a strašne sám. Sám v tom cudzom meste a vinom moju ženu mám. Tak dajte mi už prácu a dajte mi aj výplatu. Tak dajte mi už prácu a zodpovednú výplatu. Ja chcem sa vrátiť domov, zlomiť cudziu lopatu.
To je úplný kodec, som sa naučil tých najväčších bluesmanov. Budú veľký, tak je to ostatné, sa znamená.